Ahojte. Ahojte. Dnes sme tu dvaja, aby sme sa vzájomne podporili. Takisto, ako nás podporujú aj produkty, ktoré si dávame vlastne pred spánkom na lepšiu regeneráciu. Samozrejme, dneska si nebudeme rozprávať o konkrétnych produktoch, pretože recenzie na jednotlivé produkty už máme urobené. Skôr si povieme o tom, ako tieto produkty dávkovať a takisto... V akých časoch, akých množstvách. Dobre. Začneme odtiaľto. 60 minút pred spánkom odporúčam 3 tablety ZMA s 2 decilitrami vody. Počkal by som potom pol hodinku a 30 minút pred spaním by som začal suplementovať konkrétne arginín, alfa-ketobutarát, forma, ornitín, tiež tá istá forma a kyselina asparágová v množstvách. Arginín 3 gramy, ornitín 2 gramy, kyselina asparágová 3 gramy. Ja by som potom ešte doplnil, že ak máte L-glutamín, kľudne tam môžete do tej kombinácie dať aj ten L-glutamín, aspoň takých 5 gramov, pomôže to. Potom, 10 minút pred spánkom by som ja odporúčil 2 až 3 gramy GABI, gamma-aminobutyric acid. A tesne pred spaním si urobte nejaký kvalitný nočný proteín. Pre tých náročnejších odporúčam ešte zasuplementovať pre lepší anabolický a antikatabolický efekt jednu kapsulku omega 3, jednu kapsulku CLAčka, aspoň tie 4 tabletky HMBčka a myslím si, že telo dokonale pripravíte na kvalitný spánok a kvalitnú regeneráciu. Presne tak. A hlavne to ucítite ráno, keď sa zobudíte a veľmi to oceníte, že budete môcť štartovať do nového dňa vyslovene ako znovu zrodený. Takže... Nebudete bojsť prázdny, budete regenerovaný, svieži. Presne tak. Takže to je naše odporúčanie a užívajte a buďte fresh a fit. Ďakujeme. Čaute.